Dámy a pánové, najviac humoru si človek užije rada s priateľmi. Užijeme! Alebo s rodinou. Jo! Alebo s priateľmi. Alebo s rodinou. To sa nasmieješ. Bavte sa s rodinou aj s priateľmi. Hrozne rád, ďakujú. Ďaká sa rec, fajn, ďaká. Každý večer od pondelka do piatka na doma. A viete, čo nadchýňa mňa? Ženy si vidia prsia, kedy sa im zachce.